Čaute ľudia, moje meno je LP, vítam vás pri ďalšom videu z hry Spore. Áno, som veľmi rád, že som dostal 5 lajkov, ale no zistil som to, že bolo veľa hodín jednoducho včera a šiel som natočiť to video. No ale potom som zistil vlastne, že natáčam. Tak som v fáze vývoji tvorov. No a vlastne dobre, tak nič. Tak už sme tam, kde som minulé skončil. Týchto som sa pokúšal vyvraždiť. Aj som si zavolal pomoc, no ale mi to nevyšlo. Čaute, krátko, pač. Samozrejme pri kamere to sa oliečím. Vidíte, ty vlago. To sú alfa ozmovci. Čaute ozmovci, dám si nejaké žrádlo. Takže nemalo by sa moc plávať, pretože keď budete moc ďaleko plávať, tak vás jednoducho zožere jedna veľká príšera. Ja to idem ukázať. Pozerajte sa. Preplávať jednoducho k môjmu domu. To je takto jednoducho. No a teraz by ma mala zožere veľká príšera. Ako som vlastne... To som nečakala, som myslel, že to bude také... No vlastne to môžeme využívať ako teleport. Ale ja som to ešte neupravil. To nie je fér. Ak som vyrást, ak som našel partnera. Dobre, ako vidím, tak šprintovať neviem. Takto. Poď do mojej smečky, vole. Dobre. A môžeme sa ísť vydať na cestu. My zanechávame dosť dielný stlý za sebou. Počká, no. Tu minulé diely mi zabila týchto kamaráta, potom som šiel vyhubiť druh valých a potom čarek. A skamarátil som sa potom s týmto druhom, o ktorého, no neviem už nejak sa volá. Ale my strašne divný slý za sebou zanechávame. Alebo to možno nejaký iný druh. Ja sa vraciam. Neviem, prečo som sa vracal. Toto, krátkopačka, s tým som sa skamarátil a potom som tých čarekov zabil. No ja neviem, prečo som sa vracial, lebo ja nič, ja muzikant, ja sa len tak vraciam, no. Ja som taký hopsálek. Mali sme sa pomenovať hopsálek. Mňa ten sliz veľmi z totok smacuje. No ducho. Ideme. Wow. Neviem, či to je nejaká táto nie planéta. Či to nie je náhodou nejaká jak by som to nazval?
Nejaký mesiac. To je nejaký divný druh. Ja ten druh. Trivago. Počkať. Toto je úžasné. Trivago. To som nečakal. Jo, moja obľúbená. Toto je tak zvané po česky, že kožení, ale ja to volám skákačka. Hneď vám ukážem prečo. To je mega veľké. Pozerajte sa. A je to aj veľká príšerka. Wow. Tadá. Dôležité bude... Toto spravím. Začneme sa blížiť. Prosím, nech ma nezabije. Že asi čo si dám. To oni bojujú? Tak to nemáme šancu. Aspoň takto prežijem jak nejaký asasín. Rýchlo domov. Musel by som byť im. To je najlepšie, že ja som neviditeľný. Ja rýchlo šprintujem. Ja ešte vlastne šprintovať neviem. Už sme konečne v novom hniezde. A kámo, ty si pri mne, ty žiješ. Buchity boh. Skáčeme tu jak boh. Či? Ale ne. Buchity buch. Búchame tu jak bob. Jo! Teraz to vyšlo. Voilà. Takže. Ja idem za chvíľku hneď niečo zjesť a môj človek smečky skapal. Musím nájsť za čo najbližším žrádlom. Som aj s tou príšerkou teraz najmenšiu šancu bojovať. Ak chceme jej spievať uspávanku, tak ani to na ňu nezabere. Teraz budeme si robíme veľkú premenu, budeme taký väčší. Budeme môcť aj zo stromov. Tak, tam je moja životná láska. Daj alfa. To je alfa samec. A teraz. Ne, ešte nie. Dobre. Ešte túto kosť vyhrabeme. Bum. Až teraz. Aké máme veľké nohy, keď sme malí. A veľké oči samozrejme. Bum, bum. Jo, pohodička. Bum. Takže.
No tak to si nerobíte prdelku. To si podá srandu. Alebo pivo. Ako ja mám zvyknuté hovoriť. No. Takže takto. Chcel by som to do nejaké. Takto. Také kľú. A nie takto nízko, jak nejaký ťukálci, ťukatý. Takto. Celé by som to takto, tak. Takto. Ja som si dal takto. Takto na prdelku, tak na chvostík teda. Takúto blbosť. Zväčšil by som to aj takto. Tada. A budeme mať aj viac zdravia. Môžem sa dať takto trošku vyššie. Tak. Môže byť. Že toto vyhodím. Teraz máme mesožravci. Ja toto vyhodím aj to. Takže toto by som takto. Tak. O tieto oči nesmieme jednoducho prísť. Pretože sú veľmi vzácne. Takto. My sme taká, vyzeráme ako tuči bomba. Aké máme spievanie vlastne? To má 2, 3. A toto má to aj uhryznutie. Je to 2. Dobre, takže toto. Aj to vyzerá celkom pekne. Ešte takto. Na úder. Nie takto. Taký čertík. Takto. Tak to som zvedavý na náš najdivnejší úder. No a vyhľadne z vajíčka naša nás naučí nové veci a ukončíme toto video. Takže udieráme. Dobre, nemusíme mať ruky. A teraz idem zatancovať. Už som veľký, jo. Tak, ešte by som si chcel tohto dať. Škoda. Sa pomýlil. Teda, poď. Koniec. A týmto už aj končíme toto video, takže čaute.